autami. Navyše sa nebezpečne naklonila, tak hrozilo, že prevážané autá skončia na zemi. Pracovníci odťahovky, ktorí sa mu snažili pomôcť, mali čo robiť niekoľko hodín. Bola pritom aj Katka Kováčiková. Vodič kamiónu bude zrejme toto parkovisko na banskobystrickom sídlisku ešte dlho preklínať. Cesta pripomína skôr klzisko a všade sú kopy snehu. Muž zrejme vôbec netušil, do čoho ide. Na parkovisku chcel zastaviť neskoro v noci a oddychnúť si po dlhej ceste. V tme zrejme prijazdovú cestu dobre nevidel. Kamión sa pod hrubú vrstvu snehu s ľadom doslova prepadol a kolesami sa zahrabával stále hlbšie. Plne naložený novými autami, ktoré smerovali do predajne, sa však začal nebezpečne nakláňať. Hrozilo, že sa autá zosypú na zem. Kuriózna situácia, do ktorej sa kamionista dostal, tak prilákala aj napriek neskorej hodine na parkovisko množstvo zvedavcov. Zapadnutému kamionu pomáhalo hneď niekoľko pracovníkov odťahovej služby. Zo snehu sa ho napokon podarilo vyhrabať bez toho, aby sa poškodili prevážané autá. Vodiča po tomto zážitku prešla aj chuť na oddych a z parkoviska sa radšej rýchlo ponáhľal preč.